Divadlo Jonáša Záborského dnes nehostilo hercov, ale možno aj úspešných budúcich moderátorov. V priestoroch divadla sa totiž už po 7-krát konala postupová súťaž stredoškolákov a vysokoškolákov v moderovaní. Regionálnu súťaž v moderovaní zorganizoval útvar osvetovej činnosti pri divadle Jonáša Záborského v Prešove. Počas celého dopoludnia sa súťažiaci mohli prezentovať v 4 kategóriách, ktoré preverovali ich moderátorské schopnosti: spravodajstvo, reklama, improvizovaný rozhovor a vlastná relácia. Čo vás podnetilo k tomu, aby ste zorganizovali túto súťaž? Popravde, prvý podnet bol telefonát od kolegu z Banskej Bystrice, ktorý organizuje celoštátne kolo súťaže Sárova Bystrica. Tak som mu povedala, dobre, skúsime. Do súťaže sa prihlásilo 16 stredoškolákov, ktorí prezentovali svoje moderátorské rečnícke schopnosti pred trojčlennou odbornou porotou zloženej z vysokoškolských pedagógov Prešovskej univerzity, vyučujúcich v odbore masmediálne štúdia. Hodnotili sme celkový prejav, to znamená tak ako ten verbálny prejav, tak aj neverbálny prejav. Mladí ľudia čím ďalej, tým sú možno výrečnejší, odvážnejší a túto ich nejakú danosť alebo predispozíciu potom je celkom fajn, keď sa ďalej rozvíja. Veľa súťažiacich študentov prišlo najmä z toho dôvodu, že by sa v budúcnosti chceli stať profesionálnymi moderátormi. No, do tejto súťaže som sa prihlásila hlavne preto, lebo recitujem a venujem sa tiež aj retorike. A vlastne na tejto súťaži som poprvýkrát. Ja som sa vlastne neprihlásil tak úplne dobrovoľne, ale všetko tak spiskala moja učiteľka slovenčiny, ktorá za mnou tak prišla a povedala: Andrej, ty to určite zvládneš, tak vlastne som tu. Na okresnej súťaži v moderovaní stredoškoláci ukázali, že moderovanie nie je len vecou naučenou, ale že je to predovšetkým vec talentu. Do krajského kola, ktoré sa bude konať budúci týždeň, postúpili 6 súťažiaci. Pre televíziu Mediálka Lucia Kipikašová.